Želám si, aby Európska únia prestala byť vojenská organizácia. To, čo robí Európska únia, nemá nič spoločné s tým, čo otcovia a zakladatelia Európskej únie chceli. To bol mierový projekt. Európska únia je mierový projekt. Aj preto ja verím, že mier bude hlavné posolstvo, ktoré treba hovoriť v kampani do Európskeho parlamentu. Všimnite si, všetci hovoria, že budeme suverénni a budeme takí a nezradíme a budeme sebavedomí. Nikto nehovorí o mieri. Som veľmi rád, že Smer prijal filozofiu, že najzákladnejšou vecou, ktorú teraz potrebujeme, aby tá Európska únia ďalej žila, je mier. Pretože ak raz tu padne nejaká bomba, pani redaktorka, je po všetkom. Kto nepochopí ruskú dušu, tak nepochopí nič. Ak niekto chce v tejto vojne byť víťazom, musí pochopiť ruskú dušu. Bohužiaľ, nikto tomu nechce rozumieť. A to je najväčšia chyba, ktorú teda tá ruská Západ robí. Prosím? Aká je teda tá ruská duša? Ja netvrdím, že som expert na ruskú dušu, ale podľa mňa Západ nepochopil nič. Ak naďalej podporujeme stratégiu, ktorá nefunguje, tá stratégia nefunguje. Lejeme peniaze, zbranie, teda my nie, našťastie, ja som to zastavil na Slovensku, na Ukrajinu, a nefunguje to. Však si čítate noviny. Už keď píše denník N, prepáčte, alebo denník SME, že Rusi získavajú väčšie a väčšie územné zisky na Ukrajine. Ako to potom funguje? Tak čo spôsobí tých 60 miliárd? Je to, sa budú vedieť dlhšie brániť. Opakujem, je to právo. Ja to nebudem komentovať. Je to právo Spojených štátov. Sa rozhodli, ako sa rozhodli. Je to ich suverénne právo. No ale nič to nevyrieši. Bude viac mŕtvych. O 3 roky budeme tam, kde sme. Minie sa 60 miliárd na rakety, na zbrojné systémy, na transporty a nie na čo všetko. Len budú plšie cintoríny. A Rusi budú tam, kde sú. Ešte budú mať možno viacej území. Oni stále majú pocit, že toto je ono. Dáme Ukrajine všetky peniaze sveta, dáme jej všetky zbrane, dáme sankcie voči Rusku a budeme sa spoliehať, že Rusko klakne na kolena. Ale Rusko neklakne na kolena. Ak je Rus na kolene, tak len preto, lebo si zavezuje šnúrku na topánke. Ale nie kvôli tomu, že sa ide vzdať. Prosím, pochopem to konečne. Toto nemá vojenské riešenie. A miliardy eur pri všetkom rešpekte k Spojeným štátom, majú na to právo, znamenajú len to, že fedrujeme vojnový konflikt, ktorého výsledkom bude iba ďalších 100 tisíc mŕtvych na jednej a druhej strane, bez toho, aby došlo k akémukoľvek posunu. Všetci nám utiekli. Aj také krajiny ako Rumunsko a Bulharsko. Všetci nám ušli. 3 roky nerobili nič. Neprekladali slamku za slamku, vidíš, len sa vyhovárali na COVID. A Rumúni nemali COVID. A Maďari nemali COVID. A Poliaci nemali COVID. Všetci mali COVID. No, nerobili nič. Takže nech sú, prosím, ticho. V akom stave je štát? My to teraz naprávame, tá mobilizácia nastáva v tomto okamihu. Za to zodpovedá vláda, za posledné 3 roky nám všetci ušli. My sme boli vždy na trajektórii približovania sa k životnej úrovni Európskej únie. A zrazu zistujeme, že úplne sme prepadli. Za 3 roky nám všetko ušlo, ale že kompletne nám všetko ušlo. Čo budete teda robiť, aby sme nemali tento trend? Však to je mobilizácia všetkých zdrojov, robíme na tom a si všimnite, sa prijímajú veci, na ktoré nemal nikto odvahu. Zmena zákona o verejnom obstarávaní, zmena zákona o posudzovaní vplyvu na životné prostredie, čo je obrovský stimul pre podnikanie ako také. Potom podpora strategických investícií, PPP projektov. Ja nemám okuliare, ako majú iní, a nevidia svet. Pre mňa Európska únia je vyčerpaná z pohľadu zdrojov. My musíme rokovať s Čínou a s ďalšími štátmi. Jedem teraz na veľkú návštevu do Číny a budeme hovoriť o veľkých projektoch. Napríklad prvý projekt je napríklad železničné prepojenie Bratislava-Komárno. Tam máte jednu kolej. Je to tak vyťažené, že dnes tam už nevieme nasadiť ďalší vlak. Potrebujeme druhú kolej. Výborný projekt na PPP. Mosty. Štát má asi 500 alebo 600 mostov pod kontrolou v rámci ciest prvej triedy a diaľnic. A 80% je v katastrofálnom stave. Áno, však o tom je tam, no a preto hľadáme nejakého partnera, ktorý to zmodernizuje a my mu to budeme 30 rokov splácať, lebo my nemáme dnes zdroje na to, aby sme naraz tieto mosty všetky poopravovali. Čiže ja verím, že aj tá návšteva, ktorú absolvujem v Číne, bude pre Slovensku úspešná v tom, že nájdeme nejaké projekty, ktoré budú financované dlhodobo aj od čínskych investorov, pretože opakujem, tá možnosť hľadania investorov v Európe sa postupne vyčerpáva. Ešte keď boli tie prezidentské voľby, tak rôzni kandidáti hovorili, že by sme sa mali upriamiť napríklad na BRICS zo skupenie. Vy to ako vnímate? Je to predsa len zo skupenie, ktoré je také kontroverzné. Veľakrát, keď ide človek do Číny, tak sa ma pýtajú títo nešťastníci zo Smečka, NK, Aktualit, Markízy. A budete otvárať otázku ľudských práv? No nebudem. Keď bol Obama v Číne, tak americkí komentátori hovorili toto.
Ak bude Obama na záverečnej tlačovej konferencii hovoriť o ľudských právach v Číne, tak sa nedohodol. Ak nebude hovoriť o ľudských právach, tak sa dohodol. Obama nehovoril o ľudských právach a výsledkom boli obrovské kontrakty, ktoré Čína podpísala so Spojenými štátmi. Čína má právo na svoj vlastný život. Čína je krajina, ktorá je stabilizátorom svetového mieru. A blahoželajme Číne, že má mechanizmus, ktorý funguje a udržiava 1,5 miliardy obyvateľov v relatívnom pokoji a v stabilite. Čo im mám povedať? Že prepáčte, vy porušujete ľudské práva, však sa na mňa budú pozerať ako na blázna. Veď buďme reálni. A čo sa neporušujú ľudské práva v Európe? Nevideli ste náhodou prípad nejakého našeho občana na letisku v Bruseli, ako tam pri ňom hajlovala nejaká belgická policajtka a nechali ho tam zomrieť? Jako nebudeme zase, ako čo, aké máme my právo niekomu diktovať, že ty si zlý, ja som dobrý. Tak Slovensko je posledná krajina na svete, najmä preto, čo sa udialo za posledné 3 roky, ktorá by mohla kritizovať porušovanie ľudských práv. Aj za cenu konfliktu, pani redaktorka, s Európskou komisiou, ideme do prijatia rozhodnutia, ktoré zabezpečí, že verejná správa, školy, nemocnice, teda štát ako taký, bude uprednostňovať slovenské potraviny pred zahraničnými potravinami. Nájdeme na to nejaké riešenie. My ho máme. Zákon priamo, alebo nemusí to byť zákon, môže byť aj právny predpis nižšej právnej síly, ako je toto, ale máme to pripravené. Ja do toho pôjdem aj za cenu konfliktu s Európskou komisiou, pretože predsa nie je normálne, že idete niekam na návštevu, na okresný úrad a majú tam minerálku z Francúzska. Prečo tam majú minerálku z Francúzska? Prečo tam nemajú minerálku zo Slovenska? Hovorím príklad. Alebo idem na školu a zistím, že pri nákupe potravín nakupujú z 200-kilometrovej vzdialenosti. Prečo to nenakúpia priamo v tom regióne, kde žijú? Ja chcem pochváliť, keď sa o tomto bavíme. Máme napríklad dobrý príklad s vinármi. Slovenskí vinári získali v poslednom období obrovské množstvo perfektných cien v zahraničí na svetových výstavách za slovenské vína. Prečo tieto vína nie sú povinne na všetkých štátnych recepciách? Prečo tieto vína nie sú na všetkých veľvyslanectvách Slovenskej republiky? Prečo tie vína ja nemám v chladničke, aby keď dôjde sem hociaký návštevník z zahraničia, nejaký host, a mám s ním večeru, a mám s ním, poviem, že pán premiér, toto je víno, ktoré vyhralo v Paríži, v Bruseli, alebo neviem kde, prvú cenu, ako teda ochutné, to je slovenské víno. Chýba nám taký ten lokál patriotizmus, ako keby sme to nevedeli. Ja chápem, že predáva obal a cena. Človek príde do obchodu a kúpi, čo je najlacnejšie, lebo tých peňazí nie je dostatočne, ale ten lokál patriotizmus budeme musieť zaviesť.